Tomáš, ďakujeme veľmi pekne, tešíme sa, že Compass zo skupiny Eurovac sa stalo našim novým zákazníkom. A prečo ste sa rozhodli pre operatívny rozvoj biznisu? Tak prečo sme sa rozhodli? Poviem to tak asi veľmi jednoducho a úprimne. Porovnávali sme si všetky možné možnosti, aké máme, či finanční, či operatívny, nákup vozidiel. A myslím, že ste nás presvedčili hlavne tým našim ľudským prístupom, ktorý vlastne máte a to vlastne ponúkol ako takou. No a samozrejme vo finále, tak ako každý podnikateľ pozerá na ceny a keď sme si to porovnali, tak tú cenu, ktorú ste nám dali, bola veľmi, veľmi výhodná. A máme to vlastne bez starosti, všetko sa nám budete starať, máme tu zázračný číslo, na ktoré sa máme vlastne ozvať, keby niečo. Takže to je za nás asi to najdôležitejšie prečo. Tak prajeme veľa šťastných kilometrov a ďakujem ešte raz. Ďakujem.